Posledný týždeň ste nám posielali vaše obľúbené jesenné recepty a druhou výherkyňou v tejto chvíli je a stáva sa poslucháčka Miriam, ktorá nám napísala a poslala recept na nepečený gaštanový koláč, teda nepečenú gaštanovú roládu. No a v tejto chvíli sa ho pokúsim uvieť aj ja, pretože sa mi rovnako vydarí, ale predtým než ho urobím, teda pripravím tým, že je to nepečený koláč, povieme si, čo na tento nepečený koláč, na nepečenú roládu potrebujeme. Ako ste už videli a vidíte, potrebujeme 4 balíčky Marina keksov, ďalej 150 g práškového cukru, ja som si to už odvážila, máme pripravené, 1 lyžicu kaká a rovnako aj niečo dobré na ochutenie tohto koláča, ako ho potrebujeme. Gaštanové pyré a masielko. Máme nejakým spôsobom hotovú. Podľa odporúčania Miriam ju teraz namerať do chladničky, postať a potom môžeme konzumovať. Miriam, ďakujeme krásne za recept a verím, že bude chutiť aj kolegom. No dobré, idem do toho teda. A to ti je dobré, človeče. Chutí? Ja som asi ráno budem chodievať častejšie. Ďakujem, ja si to berem. Čau.